Ahojte, vítam všetkých milovníkov hudby. Máme tu vzácnych hostí, muzikantov. Predstavte sa. Peter Baláš. A ja Balážová. A ja som Boris Čelár. A skupina? Bosa a ja. Máme tu veľmi zaujímavú tému. Budeme vyskúšať od Acoustic Revive Schumannový generátor. A chceme zistiť, že či ovplyvňuje naozaj náš zmysel, alebo nie, alebo len elektroniku, alebo aj. Hard to be clear inside. Yeah, I feel. I feel, but the feeling is a road. I feel, and I'm only once more. I trust that I can survive. I trust. It's hard to stay alive. I'm finding my way. I'm finding my way. I can't do it alone. I'm finding my way. I'm finding my way. But there's so much more to say.
Takže, priatelia, sme vypočuli Schumannové generátory, že či naozaj zmení nás vnímanie, alebo je to len fáma. Petra, by som chcel ťa poprosiť, aby si povedal, či si počul nejaký rozdiel a ak áno, tak v čom si zbadal ten rozdiel? Ja som hlavne počul rozdiel na svojej gitare. Na ostatných nástrojoch to bolo možno, že ovplyvnené nejakým podvedomým počuním, kedy sa to zapína, vypína, ale na gitare to bolo úplne evidentné. A jaký rozdiel si tam všimol? Že sa tam nejak sa mi to trošku tak rozsvietilo všetko. Keď som to tak zhrnul jedným slovom. OK. Ďalej, ty si všimla niečo? U mňa to bol pocit, ako keď sa hodí šumivá tableta do nápoja. A prečo práve šumivá tableta? Ako to myslíš? Hej, šumivá tableta, myslím to tak. Ťažko sa hľadajú slova, lebo je to taký pocit, áno, že sa to tak áno rozplýva postupne, hej, začne to vyšumievať, ale ako nie vyšumievať, že niečo vyšumí, ale že ten šum nastáva ešte intenzívnejší, hej, čiže spozvolna sa hodí a začne tá tableta reagovať na tú tekutinu, takže asi tak. Tabletka je na dne, ty ju nepočuješ, hej? Lebo to sa deje dole. A jak to ide hore, tak zrazu už počuješ tie výšky. Áno, presne to. Boris, ty by si vedel ten zvukový rozdiel opísať? Ja som si všimol v prvom rade, že sa to dialo na frekvencii výšok. Tam sa to celé nejak rozjasnilo. Bolo viac počuť atak, napríklad brnkatka. Hlavne tiež na gitare som to počul ako gitarista, lebo to mám v ušoch. No a druhá vec, čo som si všimol, že vlastne ten prechod po zapnutí bol plynulý. Nebolo to, že naraz niečo sa preplo a zrazu sa to objavilo, ale prichádzalo to pomaly v priebehu nejakých 7 sekúnd možno. A keď sa vyplo? Keď sa vyplo, tiež som mal pocit, že to odchádza postupne. Ale tráčie trošku, ne? Či tak? To neviem teraz. To je informáciu, ktorú som tebe nepovedal. A hoci som o tom vedel, ale nikomu som to nepovedal, takže aj to je dôkaz, že naozaj si počul ten rozdiel, lebo naozaj je to tak. Keď ten zariadenie zapnem a vypnem, tak postupne sa tá funkcia toho generátora naštartuje nie hneď, ale trošku s tým predĺžením. No dobre, čo sa týka mojich pocitov, tak ja som toto som vyskúšal Andrejom Turokom na audiozariadení a musím povedať, že tam ten rozdiel som počul väčší ako na živom predstavení. Asi 2-krát viacej, možno že aj 3-krát. A preto si myslím, že je to asi, nie že asi, ale určite pravda, že náš vnímanie zmení. Naše pocity. Ale nie len náš, ale aj elektroniku zmení. To znamená, že hrá aj cez reproduktor tá hudba kvalitnejšie. Čo sa týka toho rozdielu, zvukového rozdielu, je to isté, len v menšej miere, keď nie je to cez elektroniku, ale počujeme priamo. V nahrávacích štúdiách to niektoré nahrávacie štúdia vo svete používajú, lebo zistili, že keď to zapnú, ten Schumannový generátor, tak tá nahrávacia stopa je kvalitnejšie, lepšie, a keď je vypnutý, tak neznie to tak dobre. Ďakujem pekne, že ste prišli a že ste tu pre nás hrali, spievali a uvidíme sa neskôr. Ahojte!
To je sranda, že môžeš takmer hoci ako čo si vybrať a on to harmonicky ide za sebou. Znie to dobre. A na schvál chcem zle to spraviť, ani sa mi to nedarí.